Zábava začína. Z obce Čirč k nám do štúdia prijali pozvanie veľmi milí ľudia. Ide o skupinu Rolls, pekné ráno páni, ktorú netvoríte len vy dvaja, ale vy dvaja ste dostali to povolenie hovoriť za celú skupinu, konkrétne Michal Didík a Michal Kolcún. Pekné ráno. Dobré ráno. Ale my vidíme, že vás je teda 5. Kapela Rolls. Áno. Pokiaľ viem, vy ste zakladateľ tej kapely. Prečo vôbec vznikla a kedy vznikla? Poďme trošku spomínať do tej histórie. Tak vznikla v 1984. Áno. Vtedy som mal 14 rokov. Áno. Ako jeden z zakladateľov z tejto skupiny. Potom ku mne prišiel ešte Milan Čerkála, ktorý teraz momentálne pôsobí v hudobnej skupine Juno. Tak potom bol to Andrej Čerkála, ktorý hrá na bicie nástroje. A potom ešte ďalší dvaja. Môj švágor, nebohý Milan Gomoľák. Teraz ho zastupuje Ľubo Dufála. A Tono Miko. Čo vedie 14-ročného chlapca, aby založil takúto kapelu? A druhá otázka, či stále bola rusínska? Lebo vy ste prvá, ak nie vôbec jediná takáto kapela na Slovensku, rusínska. My sme boli prví ako na východnom Slovensku, ktorí sme aj vydali prvú kazetu, Ponad vodolávka Akvácia. Áno. Hej. Viedli vás k tomu rodičia? Tej hudbe? Veľmi nám boli napomocní. Po každej stránke, lebo trebalo kupovať nástroje a nebolo za čo, takže sme potrebovali rodičov, aby nám pomohli v tom finančne. V takou formu sme si privyrábali, že sme začali, dávali sme zabavy a v tom bol ten rozdiel, že rodičia stáli pri pri zrode asi tej kapely a pomáhali vám. Áno. Viem si to ja živo predstaviť, keďže pochádzam z Humenného a moji starí rodičia z Kolonici. Takže na takejto hudbe som ja vyrastala. Áno. Ale poďme k tomu reštartu, pretože potom ste v istom bode ukončili činnosť kapely, ale ste späť. A tuto asi môže pán starosta obce Čirč povedať, že čo vás k tomu viedlo? Kedy ste sa rozhodli a prečo? Tak ešte raz, dobré ránko. Dobré ráno. Ako spomínal Michal, kapela vznikla v roku 84, potom v nejakom roku 92, kde som mal asi 16 rokov, tak som prišiel do kapely Rolls, kde predtým som mal svoju kapelu, ale Rolls bola už rozbehnutá, tak vlastne... Tak idem do toho. Idem do toho. No a vlastne, ako spomínal ešte raz Michal, v 94. roku sme natočili tú prvú kazetu, čo sa týka ešte bývalý slovenský rozhlas v Prešove, národnostných menšín, takže v 94. roku. A potom už ESO točili a Juno, ďalšie Štyrča, lebo v Štyrči máme 5 kapiel, takže vlastne... Koľko máte obyvateľov? 1500, bola minulé, Maja Pavlíková robila reportáž, na počet obyvateľov sme na Slovensku najviac muzikantov ako... No evidentne, evidentne. Dobre, ale teda poďme. Kapela je reštartnutá. Kde vás môžu vidieť vaši priaznivci? Hráte aj svadby, alebo sa budete zameriavať skôr na nejaké festivaly alebo nejaké letné jarmoky? Tak väčšinou máme už asi toho roku nejakých 24-26 koncertov, kde okrem súkromných party vyzdvihnem akcie typu Bardejovský jarmok, Dubojanský jarmok, Dní mesta Snína, Humenné čakáme, že kedy zavolajú, a ďalšie také mestské akcie, ktoré či sú Dni obce, alebo Dni mesta, alebo tie jarmoky. Takže na to sa nejak sústredíme. Tu jednu svadbu sme hrali minulého týždňa, kde vlastne nás presvedčali, aby sme išli do toho, lebo nás presvedčili. A je to úžasné, že ste sa na to dali nahovoriť. Ja len chcem povedať vašim priaznivcom, že kapela Rolls má aj svoj instagramový účet, kde nájdete aj zábery napríklad zo spomínanej svadby. Poďme ešte k jednej veci. Vy ste nahrali aj niekoľko videoklipov, 10? 10. Vo veľmi krátkom čase? No, áno. Tak premere jeden na mesiac. Tak vy ste naozaj veľmi akční ľudia, okrem teda
toho, že hráte v kapele, máte aj svoje zamestnania, vy konkrétne ste aj starostom tej obce. Takže páni, ja som veľmi zvedavá na to, čo dokážete, pretože vy nám to dnes 3-krát predvediete. Budete hrať v ranných novinách a o malú chvíľu si vypočujeme akú skladbu? Prvá skladba by mala byť Čirské lito tradícia. Je to skladba, ktorá bola urobená na počesť, respektíve na tradíciu tých kapiel z Čirťa, kde už je toho roku 16. ročník na ihrisku, v futbalovom štadióne, kde už v poslednom čase chodí nejakých 5, 6, 7 tisíc ľudí z celého starého východoslovenského kraja, to znamená Prešovskej, Košický, ale vidíme aj špezetky Martin a BL. Tak, Čirské lito. Tradícia. Áno, tradícia. Na leto ideálny program. Nájdete si to aj na Instagrame kapely Rolls, Čirča a o malú chvíľu ich budete počuť aj hrať a spievať u nás v ranných novinách. Tak ostaňte s nami. Tak, poďme do leta. Čirské lito v podaní kapely Rolls len pre vás v ranných novinách. Tradícia, Čirské lito, rok tradícia, že sa na ňom zídu čirské muzikanty, že sa na ňom zíde stará partia, že sa na ňom zídu čirské muzikanty, že sa na ňom zíde stará partia. Východ do Čirča. Presne tak. Odtiaľ je kapela Rolls, ktorá nám v tejto chvíli zahrá rómskú skladbu, ale vy ste samozrejme všetci pozvaní na dvojdňový festival Čirské lito. Čirské lito je jeho názov a aj tam môžete si vypočuť túto kapelu, ktorá nám v tejto chvíli bude hrať.
dostanete príležitosť aj vy, lebo naši radní hostia nám ešte raz zahrajú. Erika. Kapela Rolls, Štýrčian, nech sa páči. Žije a my s vami.